Na čo máš tu kameru? Neboj, to nikto neuvidí. Ano, ale hej, to je len pre mňa. To budu vysílat len v Spojených štátoch, to nikto neuvidí. To bude len na internete. To bolo iné, to ti hovorili ten film, čo si bol holý. To na náš trh nepôjde. Holý, ja viem, ty si stál predo mnou, tiež holý. Šoko si zmenil aj meno. Juraj Čoko Maniaček. To bol zásah.